Sme tu doma, ale doma nikto prorokom nebýva, akorát hovorí pán Drotár, takže z toho sa držím aj ja, pretože v Prešove sa nám paradoxne zvykne dariť tak ako mimo tých našich domácich tratí. Uvidíme, ako to bude tento rok. Ja verím, že by to mohlo byť o niečo lepšie. Finišovali sme ťažko a tvrdo. Pred pol hodinkou sa nám podarilo naladiť diferenciály za asistencie pána inžiniera z KCLS Čech, takže sa mu chcem poďakovať, že vyštartujeme s autom, ktoré by už malo byť podvozkovo podstatne lepšie, ako bolo v Rožňave. Svoju malotičku a doľaďovali, ako ste počuli, diferenciálne záležitosti a podobné, ale... Zatiaľ všetko v poriadku, všetko funguje tak, ako má. Pocit jazdy máme dobrý, takže sa tešíme na tú ďalšiu rezetu. Trošičku ma mrzí, že ju skratili o ten najkrajší úsek, ktorý na nej je, ale nič sa nedá robiť. Musíme sa popasovať s tou traťou, aká je teraz. Thank you.
Slovakia, Tomáš Konečný, Matúš Lejko, Subaru VRX STI. Takisto prešli na strán. Veľmi pozitívne, ja neviem presne, aká je tá strata, čo sa týka sekúnd na kilometer na prvého, ale som presvedčený o tom, že je menšia, ako bola v Rožňave a ešte menšia bude v Poprade. Takže už teraz sa pozeráme dopredu smerom na Poprad a verím, že tam sa tým najrýchlejším približíme už na tesno.